Vernisáž výstavy Paralelné príbehy vo Východoslovenskom múzeu bola súčasťou osláv 57. výročia Maďarskej revolúcie v roku 1956. Prvé boje Maďarov s vojskami sovietskej okupačnej mocnosti trvali od 23. do 28. októbra 1956, kedy Moskva zdanlivo pristúpila na požiadavky novej maďarskej vlády. Za necelé 3 týždne bolo povstanie potlačené. Európski historici Maďarskú revolúciu považujú za jeden z prvých prejavov úsilia o dosiahnutie slobody a demokracie v 20. storočí, ktorá výrazne následne ovplyvnila demokratické úsilie v krajinách s komunistickým režimom v Poľsku aj v Československu. Myslím si, že vzájomná spolupráca je výborná. Som veľmi rada, že nás navštívil pán minister a že nás navštívili aj predstavitelia kraja a mesta. A myslím si, že je to dobrý signál pre ďalšiu spoluprácu. Ten, kto vie jazyk, či nie, to je maďarčina, francúzština, angličtina, a keď vyrastá aj v tom milieu, tak má velikánske plus, že môže poznať minimálne dve alebo aj viac kultúr. To znamená od dejín cez populárne piesne a drámy a literatúru, proste všetko, čo kinematografiu niekde vynechám, keď som každý týždeň minimálne raz v kine. Takže to je to velikánske plus, čo dáva znalosť jazykov, a to oznelo aj dneska na vernisáži našej výstavy Paralelné príbehy Budapešť-Košice, že tieto dve mesta mali stále veľmi, veľmi blízko. To znamená, u nás, keď boli zakázané niektoré filmy, napríklad Miloša Formana v bývalom Československu, ja som ich išiel a pozrel som si ich v Budapešti, lebo stáli za to. Ponímanie kraja Košíc, a špeciálne Košíc, to si myslím, že historicky, tu si ani človek neuvedomuje v tom meste, v tom okolí, práve tento rozmer, ktorý možno na Slovensku a Maďarsku posledné rokov rezonoval viac, ale ja som vždy hovoril, že my ten problém nemáme, takže nemám sa k čomu ani špeciálne vyjadriť, lebo vychádzame spolu ako obyvatelia, ako Košičania, a to vždy je národnosť Košičan.